Dámy, vážení páni, vzácni hostia. Vítajte na slávnostnom odovzdaní otvorení novovybudovaného mosta cez rieku Hron. Táto chvíľa je dlho očakávaná najmä pre obyvateľov Zvolena, ktorí takto nebudú musieť absolvovať každé ráno, každé poobedie niekoľko kilometrovú obchádzku. Tá už bude o malú chvíľu minulosťou. Dovolte, aby som na úvod privítal vzácnych hostí Janu Lašákovú, podpredsedničku Národnej rady Slovenskej republiky, Vladimíra Maňku, predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, Miroslava Kusejna, primátora mesta Zvolen. Dovolte, aby som ospravedlnil prezidenta spoločnosti Doprastav pána Dušana Mráza, ktorý z pracovných povinností sa tu nemohol zúčastniť a zastupuje ho riaditeľ závodu Zvolen pán Marek Očenáš. A samozrejme, vítam ešte pána poslanca Národnej rady, pána Jána Senka. A samozrejme všetkých vás, ostatných dámy a páni. V posledných rokoch bola situácia na tomto moste dosť kritická. Hrozilo je zatvorenie. A tak sa kraj. Takže most vydržal, mikrofóny nevydržali. Hrozilo uzatvorenie tohto mosta, preto sa kraj rozhodol pre jeho rekonštrukciu. Dobrou správou je, že most je hotový a hlavne bezpečný. A takisto informácia zo slovenskej autobusovej dopravy, že všetky linky, ktoré museli obchádzať, sa opäť vrátia na svoju pôvodnú trasu. Samozrejme, ešte jedna zaujímavosť. Tento most prežije každého z nás, ktorý dnes pri jeho otvorení sme tu, pretože záťažovou skúškou bola preukázaná jeho životnosť na 152 rokov. Určite každého z nás zaujíma, čo všetko sa na tomto moste opravilo, vymenilo, či vybudovalo úplne na novo. A preto poprosím riaditeľa závodu Zvolen, pána Mareka Očenáša, o úvodné slovo. Dobrý deň. Vážená pani podpredsednička Národnej rady, vážený pán predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Most, oficiálny názov má most na ceste 3. triedy, neoficiálny most pri Hypernove ponad Hron, volal po rekonštrukcii už niekoľko rokov. Som rád, že sa Banskobystrickému samosprávnemu kraju podarilo získať potrebné finančné prostriedky na jeho rekonštrukciu. Rekonštrukcia bola rozsiahla, pretože z pôvodnej konštrukcie starého mosta, ktorý bol vybudovaný v roku 1963, ostali len základy a časti driekov, krajných a stredových pilierov. Doprastav závod Zvolen 4. mája tohto roku zahájil práce na búraní tohto mosta a dnes tu stojíme na novom, krajšom a hlavne bezpečnejšom moste. A za to by som teda chcel poďakovať tí, čo sa o to zaslúžili. Samotný most je dlhý 106 metrov, široký 15 metrov. Po obodvoch stranách sú chodníky a pribudol nový cyklistický chodník, ktorý sa stane súčasťou prepojenia cyklistického medzi mestami Zvolena Banská Bystrica. Most je štvorpolový, prefabrikovaný, tvorený s nosníkmi vopred predpätými, dĺžky 21 metrov, spriahnutý železobetónovou doskou. Ako zástupca Doprastavu som veľmi rád, že okrem závodu, ktorý ho realizoval, sa mohli na tomto moste podieľať aj prevádzky Doprastavu v rámci dodávky betónovej zmesi, je to Doprastav TBG, v rámci dodávky asfaltových zmesí z našich obalovacích centier, je to Doprastav Asfalt. Búracie práce robil náš materský závod mechanizačno-dopravný. Nosníky, ktoré boli vyhotovené našej prefe,
ložiska a samozrejme aj mostné závery sú tiež takisto z nášho špeciálneho závodu Senci. Zásluhou kvalitne zrealizovanej stavby, koordinácie, riadenia a hlavne aj priaznivého počasia sa nám podarilo skrátiť termín výstavby o 1 mesiac. A za to, že tu dnes stojíme pri tejto slávnostnej príležitosti, by som sa chcel poďakovať hlavne tým, ktorí sa o to zaslúžili. V prvom rade je to Banskobystrickému samosprávnemu kraju, že tie financie našla, a bez nich by to nešlo. Regionálne správe CIES pod vedením pána inžiera Jana Budkovského a jeho ľuďom, ktorí sa s nami trápili, pretože na stavbe je to živá vec, sú aj problémy, ale popasovali sme sa s nimi. Projektantovi Tesár a partner za projekt, mestu Zvolen za ústretovú spoluprácu, no a samozrejme stredisku 2 doprastavu Zvolen za naozaj profesionálne prevedenú prácu. S touto stavbou je spojené aj odozdanie pridruženého objektu rozšírenia kruhovej križovatky pre spoločnosť VAV Invest ako vyvolaná investícia pri výstavbe Európy Shopping Centra vo Zvolene, pretože je na to napojené veľkokapacitné parkovisko. Čo dodať na záver? Verím, že odozdávame naozaj diela, ktoré zlepšia komfort motoristické verejnosti vo Zvolene, ale aj jeho návštevníkov. Ďakujem za pozornosť. Vážení hostia, teraz sa vám prihovorí podpredsednička Národnej rady pani Jana Lašáková. Krásne predpoludne vám všetkým želám, vážené dámy, vážení páni, vážený pán poslanec Národnej rady, predseda samosprávneho kraja, primátor mesta. Aj toto krásne počasie nám zlepšilo určite náladu a konečne sme sa dočkali, že motoristi, ktorí prechádzajú cez Zvolen, ktorí chodia sem na nákupy, ktorí tu bývajú, môžu plynule prejsť z jednej, teda po komunikácii z jednej strany na druhú a nemusia obchádzať a krkolomne hľadať cesty, ako sa dostať na svoje miesto. Ja naozaj toto oceňujem a chcem poďakovať všetkým, ktorí sa na tomto podielali, samosprávnemu kraju, že aj v tej ťažkej situácii našiel peniaze, dodávateľom, samozrejme regionálnej správy ciest a želám si, aby takto, ako tu sa rýchle uskutočnila výstavba a rekonštrukcia toho mosta, sa pokračovalo po cestách v celom Banskobystrickom samosprávnom kraji. Takže, pán predseda, aby sme mohli chodiť a otvárať cesty a mosty aspoň raz za pol roka. Želám vám všetko dobré, samozrejme prajem všetkým motoristom, nech tento most im slúži a vám, Zvolenčania, všetko dobré. Ďakujem pekne. O príhovor teraz prosím predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja pána Vladimíra Maňku. Vážená pani podpredsednička Národnej rady, pán poslanec Národnej rady, pán primátor, vážení hostia. Začalo to niekedy pred 10 rokmi, keď som bol primátorom Zvolena a vtedy sa išlo stavať Zvolenské námestie. Ja keď som prišiel na úrad, tak na stole som mal zmluvu, že tento most má mesto Zvolen prebrať za 1 korunu. Od štátu. A ja som si ho bol pozrieť a sa mi nepáčil, lebo už tedy bol v zlom stave, tak som povedal, že ho neprevezmeme. A sme sa rok sme sa so štátom naťahovali a nakoniec sme podpísali zmluvu, že tento most prevedú mestu Zvolen za 1 korunu, keď ho štát opraví. A ja som prišiel na samosprávny kraj a našiel som tam aj most. Štát ho presunul medzi tým na samosprávny kraj a to bol problém, že tento most, vlastne komunikácie, ktoré nás nadväzujú, nie sú vlastne z samosprávneho kraja a preto nebolo možné nás získať financie z európskych fondov. Viem, že most bol v katastrofálnom stave a nestalo nič iné iba ho zrealizovať, aj keď naozaj peniaze nie.
chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí k tomu pomohli a ešte tu nebolo spomenuté tí, ktorí sa naozaj k tomu veľmi pričinili a to je, sú vlastne poslanci samosprávneho kraja, kde je tu aj predseda komisie dopravy, pán Družbacký, ktorý za to takisto veľmi bojoval a spoločne sme hľadali riešenia, aby sme to zrealizovali. A musím sa priznať, že my sme iba pred mesiacom na to zabezpečili financovanie a most už bežal. A ja som musel som ho pustiť, lebo by sme neboli stihli zimu. A keby sme to neboli stihli, tak by sa to bolo natiahlo tak, že by netrvala výstavba, bola by výstavba o mnoho časovo náročnejšia. A chcem sa poďakovať Doprastavu. Ja som sem chodil každý týždeň z obidvoch strán sledovať, ako to tu vyzerá. Chcem sa poďakovať za naozaj príkladnú prácu. Ja som nemal ani jeden ohlas od občanov, že čo sa tu deje, prečo tu už neotvárate, lebo každý videl, že Doprastav pracuje stále. Ľudia tu ako včeličky pracovali skutočne a chcem sa poďakovať, pán riaditeľ, za toto, toto je vlastne vzor výstavby, ktorý ste nám ukázali, ale ja mám s vami skúsenosti aj v iných aktivitách a naozaj ja som mal spokojné srdce, keď ste to budovali, že to aj vydrží a že to aj zrealizujete tak, ako, ako je to potrebné. Ja som obchádzal celé mesto a som chodil čerpať na túto stanicu naftu do môjho osobného auta, aby som ich pozbudil chudákov, lebo naozaj všetky tržby, čo tu mali, stratili, aj tieto ostatné obchodné centra a chodil som im hovoriť každý týždeň, vydržte ešte, zvládneme to a potom verím tomu, že sa to všetko vráti naspäť. Som veľmi rád, že sem prišiel aj pán poslanec Senko, napriek tomu, že ešte na jednu nohu nemôže mať poriadnu topánku butu, lebo utrpel zranenie a prišiel. A ja sa chcem poďakovať aj ďalším, to nebolo na moste samozrejme, aj ďalším, prišli tu až z Filakova, pán primátor, a ďalší, ktorí beriem to ako naozaj podporu k tomu, aby sme pokračovali to, čo povedala pani podpredsednička, v ďalších aktivitách. Náš kraj má 2500 km ciest, ktoré sú v našej správe, a 1040 mostov, a to je obrovské množstvo, a to sa nedá zrealizovať bez peňazí, a my tie peniaze nemáme. Aj preto verím tomu, že teraz bojujeme za zmenu zákona, aby došlo k inému prerozdeľovaniu daní z motorových vozidiel. Ja verím tomu, vyžaduje to samozrejme viac zákonov zmeniť, že od 1.1.2014 budú iné pravidlá, ktoré nám prinesú do rozpočtu možno okolo 5 miliónov eur ročne navyše, aby sme mohli naozaj pokračovať aj v takýchto aktivitách. Ja ešte očakávam, že vyjdú v tomto roku ďalšie výzvy z eurofondov na ďalšie úseky ciest a že ich budeme môcť zrealizovať. Milí priatelia, chcem sa poďakovať všetkým naozaj za podporu, chcem sa poďakovať obyvateľom aj Zvolena, ale aj majiteľom a prevádzkovateľom týchto zariadení za mostom, že ste všetci vydržali, vy ste vôbec nás neatakovali. Ja sa vám chcem poďakovať, verím tomu, že tento most vám prinesie aj do budúcnosti dobrý biznis a tým, ktorí cestujú do Bystrice a Zvolena, takisto, že to bude tá tepná, hlavná tepná medzi Bystricou a Zvolenou bude pokračovať. A možno by sme si mohli povedať, nehovorím to ešte isto, ale urobím všetko preto, to, čo naznačila pani podpredsednička, aby sme už v budúcom roku niečo, nielen cyklotrasa na tomto moste, aby pokračovala ďalej na Bystricu v budúcom roku v podstatne dlhšom úseku, aby sme potom mohli sadnúť na bicykle a povedať, že tento most odštartoval aj cyklotrasu medzi Banskou Bystricou a Zvolenou. Ďakujem ešte raz a verím tomu, že dneska pôjdem do práce už po tomto moste. A záverečné slovo bude patriť primátorovi mesta Zvolen, pánovi Miroslavovi Kusejnovi. Ďakujem pekne za slovo, milé dámy, vážení páni, milí hostia, milí priatelia. Dovolte i mne sa poďakovať predovšetkým predsedovi Banskobystrického samosprávneho kraja, všetkým poslancom Banskobystrického kraja, ktorí zdvihli ruku a podporili rekonštrukciu tohto mosta. Priznám sa, mal som obavy, keď som tadiaľto cestoval a doprava nám ustla na križovatke a tu stalo plno aut, pretože sa nemohli zaradiť. Mal som obavu, aby sme neskončili v rieke Hron. Nestalo sa. Chcem sa poďakovať za to, že dnes tu môžeme stať a že naši občania môžu most užívať v plnej paráde. Tento most patrí do toho nášho zámeru mestského, do siete rekonštrukcií dopravných.
Viete, že prebieha rekonštrukcia na Neresníckej a Lučeneckej ceste, kde sa buduje mimourovňová križovatka. Bol zrekonštruovaný most ponad Železnicu, opravený most ponad Slatinu, zrekonštruovaná Jesenského ulica, ešte nás možno čaká rekonštrukcia ulice Ľudovita Štúra a bol by som veľmi rád, keby pribudla aj kruhová križovatka pri Hypernove, ktorá by takisto trošku tú dopravnú situáciu ešte skvalitnila. Pevne verím, že to, čo sme urobili, naši obyvatelia ocenia. Tá kvalita je viditeľná a dúfam, že to bude slúžiť všetkým našim občanom. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. O tom, čo hovoril pán predseda, teraz nás bude čakať prevziatie majetku do mesta Zvolen. Pýtali sa ma médiá, ako to dopadne. Verím, že to nebude žiadna tragédia, že poslanci tento zámer schvália. Ďakujem pekne. Vážení hostia, teraz prichádza tá očakávaná chvíľa. Prosím hostí, aby sa ujali nožníc a slávnostne prestrihli pásku. Symbolicky tak odovzdajú novo vybudovaný most do užívania. Ďakujem našim hosťom za slávnostné prestrihnutie pásky a vás, ctení hostia, v mene primátora mesta Zvolen, pána Miroslava Kusejna, pozývam teraz na slávnostné odovzdanie stavby Zlepšujeme život Zvolenčanom, rekonštrukcia verejných priestranstiev, ktoré sa uskutoční na námestí Slovenského národného povstania pri kostole svätej Alžbety o niekoľko minút. Niektoré bolo, my už si nerozumieme.